Tak ako som pred chvíľočkou avizoval, naša ďalšia téma bude dane. Podnikali ste a čaká vás povinnosť podať si daňové priznanie za rok 2011. Daňovníci majú na podanie daňových priznaní a zaplatenie dane už iba niekoľko dní. No o tejto povinnosti a zmenách v oblasti dane z príjmov sa v nasledujúcich minútach budeme rozprávať s daňovým poradcom Pavlom Lukáčikom. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Takže prvá otázka na úvod si povedzme, kto má vlastne povinnosť podať daňové priznanie k dani z príjmu. Dá sa nejako jednoducho povedať, koho sa táto povinnosť týka a koho už nie? Tak ide o pomerne komplikovanú problematiku. Ja by som to možno na úvod rozdelil na povinnosť podať daňové priznanie u fyzických osôb a povinnosť podať daňové priznanie u právnických osôb. Pri fyzických osobách je v zásade tá povinnosť v tom prípade, ak dosiahli príjmy presahujúce 50 nezdaniteľnej časti základu dane na daňovníka. V roku 2011 teda ide o sumu 1779,65 eur. Do tohto príjmu, ktorý sa posudzuje, sa bere teda výška hrubých príjmov. Nezarátavuje sa tam príjmy, ktoré boli teda vysporiadané zrážkovou daňou. V tomto prípade už je daň teda vysporiadaná a nemusí sa posudzovať pre tieto účely. Druhým prípadom je prípad, ak ide o daňovníka, ktorý mal príjmy zo závislej činnosti, zo zdroja v zahraničí. Takisto ide o daňovníka, ktorý mal príjmy zo závislej činnosti na Slovensku, ale svojho zamestnávateľa nepožiadalo vykonanie ročného zúčtovania. Špecifický prípad môže byť daňovník, ktorý nemal povinnosť podať daňové priznanie, ale z nejakého dôvodu správca dane tohto daňovníka požiadalo podanie daňového priznania. To znamená, zákon v tomto prípade hovorí, že aj takýto daňovník musí podať daňové priznanie. Samozrejme, existujú aj prípady, kedy daňovník nemá povinnosť podať daňové priznanie, ale z nejakých či už ekonomických alebo iných dôvodov daňové priznanie na daňový úrad podá. Správca dane toto priznanie samozrejme musí akceptovať. Ak som to pochopil správne, napríklad ak je niekto dôchodca, ale prenajíma svoj byt alebo garáž a dosiahne ten príjem viac ako 1759 eur, tak musí podať daňové priznanie? V tomto prípade áno, ako hovoríte. Samozrejme sú tam určité výnimky, napríklad príjem z prenajmu nehnuteľnosti je oslobodený do výšky 500 eur, takže ak tomuto daňovníkovi vyjde teda príjem, ktorý presiahne túto sumu, tak je povinný podať. Jasné, to je zrozumiteľné. Ktoré príjmy vlastne tvoria predmet dane z príjmu fyzických osôb, alebo za čo vlastne musím platiť za všetko daň? Pri fyzických osobách ide o pomerne široký okruh. Tu by som to tiež rozdelil do niekoľkých kategórií. V zásade ide o príjem zo závislej činnosti, to znamená, sú to príjmy z pracovnoprávneho vzťahu, ďalej sú to odmeny za výkon funkcie v štátnych orgánoch, v orgánoch samosprávy. Druhou kategóriou je príjem z podnikania, samostatnej zárobkovej činnosti, respektíve z prenajmu. Tam ide o príjmy z poľnohospodárskej výroby, príjmy zo živností, z použitia práv duševného vlastníctva a samozrejme ten prenájom nehnuteľnosti, respektíve prenájom hnuteľnej veci, ktorá sa prenájom ako súčasť nehnuteľnosti. Treťou kategóriou sú príjmy z kapitálového majetku. Tu je však drvivá väčšina týchto príjmov zdaňovaná zrážkovou daňou. V tom prípade je daň považovaná za vysporiadanú, respektíve daňová povinnosť. A poslednou kategóriou sú ostatné príjmy. To sú vlastne všetky príjmy, ktoré nemôžeme zaradiť do predchádzajúcich troch kategórií. A sú to teda najmä príjmy príležitostné, to znamená z nejakých mandátnych zmluv, príjmy z prevodu nehnuteľností, z prevodu hnuteľných vecí, v prípade z prevodu cenných papierov alebo podielov. Počkajte, príjmy z prevodu nehnuteľností, ak napríklad predávam dom, mám platiť daň z príjmu? Platíte daň z príjmu v prípade, ak predávate nehnuteľnosť, ktorú ste nadobudli po 1.1.2011 a táto nehnuteľnosť, a túto nehnuteľnosť samozrejme nevlastníte viac ako 5 rokov. Čo ale keď som medzi tým do nej investoval, aj v takomto prípade sa platí daň z príjmu? Ak do nehnuteľnosti investujete, nemá to vplyv na posudzovanie, či musíte platiť alebo nemusíte platiť daň z príjmov. Má to vplyv na to, či si môžete uplatniť ten daňový výdavok alebo nie. Jasné. Sú situácie, kedy sa ale daňová povinnosť nevzťahuje na príjem. Ktoré príjmy sú teda vypustené z predmetnej alebo z tejto dane? Za čo nemusím platiť daň? Tuto by som rozdelil túto kategóriu takisto do dvoch častí. V zásade ide o príjmy, ktoré sú oslobodené od dane a príjmy, ktoré nie sú predmetom dane. Do tej druhej kategórie by som zaradil teda podiely na zisku, príjmy získané darovaním, príjmy získané dedením. V druhej kategórii príjmy, ktoré sú oslobodené od dane, by som zaradil napríklad príjmy, ako som spomínal, z predaja nehnuteľnosti, ktorá je vlastne na viac ako 5 rokov. Takisto sú to príjmy, rôzne teda dávky, či už sociálne alebo nejaké štipendia. Je tam takisto, patrí tam aj príjem, ktorý je oslobodený, teda príjem z prenajmu nehnuteľnosti, ktorý je oslobodený do výšky 500 eur.
My sme spomínali na úvod, že na podanie daňového priznania už iba niekoľko dní. Aké sú teda termíny a prípadne minulý rok bola možnosť odsunúť si niektoré termíny. Je takáto možnosť aj tento rok? Legislatíva v tomto prípade takisto umožňuje posunúť si termín podania daňového priznania. V zásade ide o posun o 3 mesiace, respektíve o 6 mesiacov. O 3 mesiace je to bez udania dôvodu. V prípade 6 mesiacov daňovník môže posunúť lehotu na podanie daňového priznania, ak má príjmy plynúce zo zdrojov v zahraničí. Podáva sa teda oznámenie, nepodáva sa žiadosť, to znamená, daňová správa musí automaticky vyhovieť, ale musí byť teda toto oznámenie podané daňovej správe do lehoty na podanie daňového priznania, teda riadnej zákonnej. Čiže musím ísť na daňový úrad, vyplniť jedno tlačivo, že chcem odložiť daň napríklad do 36., keďže nemám príjmy zo zahraničia a automaticky to bude daňový úrad akceptovať. Daňovník v podstate môže si určiť, či už si predloží lehotu na podanie daňového priznania o 1 mesiac, o 2, prípadne o 3 mesiace. Musí však uviesť posledný kalendárny deň toho príslušného mesiaca. To znamená, ak si chce o 2 mesiace predložiť, musí v tomto oznámení uviesť, dajme tomu 31.5. V tejto súvislosti by som ešte poznamenal, že z lehotou na podanie daňového priznania sa predĺžuje aj lehota na zaplatenie dane. To znamená, že je to možnosť optimalizácie, teda zaplatenie dane. Akým spôsobom sa dá vlastne na Slovensku podať daňové priznanie? Teraz v správach pomerne často počúvame, že daňové úrady majú problém so svojím informačným systémom. Má to nejaký vplyv na podávanie daňových priznaní? V podstate má aj nemá. Niektoré podania sa musia už zo zákona realizovať elektronicky. Niektoré máme teda možnosť podávať ešte štandardnými postupmi, ako je teda poštou alebo osobne. To znamená, zhrnul by som to teda, spôsoby podávania daňových priznaní máme v zásade 3. Jedno je poštou, to znamená, dôležitá je pečiatka pošty, posledný deň lehoty na podanie daňového priznania. Ďalšia možnosť je osobne na daňovom úrade, pobočke alebo teda na kontaktnom mieste. A tretia možnosť je to spomínané elektronické podanie daňových priznaní. Akú možnosť by ste odporúčili vy? Je lepšie podávať daňové priznanie elektronicky alebo vzhľadom na stav informačného systému radšej papierovou formou? Mám istotu, že to reálne bude jasné, že som to podal. Rozumiem. Ja by som možno ešte odporúčal podávať daňové priznanie v papierovej forme. I keď mám veľmi pozitívne skúsenosti s podávaním elektronickej, respektíve s elektronickou komunikáciou so sociálnou poisťovňou a zdravotnou poisťovňou, ale pri tej daňovej správe vzhľadom na momentálny vývoj tej situácie na úradoch by som odporúčal daňovníkom buď podať osobne daňové priznanie, alebo teda ísť na tú poštu. Nie sme neomylní a niekedy sa stane, že dodatočne zistíme, že v daňovom priznaní máme chybu. Napríklad, že sme zabudli zaúčtovať nejaký príjem alebo odúčtovať nejaký náklad. Čo v takomto prípade máme urobiť? Dá sa podať nejaké opravné daňové priznanie alebo niečo podobné? Tu sú dve situácie. Prvá situácia je, ak zistíme túto chybu do lehoty na podanie daňového priznania. To znamená, daňovník bol poriadny a teda podal, dajme tomu, daňové priznanie 29. februára a chybu zistí, dajme tomu, 15. marca. To znamená, že ešte neuplynula tá zákonná lehota. V takom prípade daňovník podáva opravné daňové priznanie a správca dane neprihliada na daňové priznanie podané, teda predchádzajúce daňové priznanie. V prípade, ak daňovník zistí chybu po lehote na podanie daňového priznania, v takom prípade sa jedná o tzv. Dodatočné daňové priznanie. Tu sú už spojené s podaním dodatočného daňového priznania určité sankcie. Je tam pokuta vo výške 1,5% základnej úrokovej sadzby Európskej centrálnej banky, minimálne však vo výške 5% z rozdielu medzi daňou, ktorá bola vykázaná v riadnom daňovom priznaní a v dodatočnom daňovom priznaní. Na záver, máte nejaké všeobecné odporúčania v súvislosti s podávaním daňových priznaní, aby sme sa vyhli prípadným problémom? V podstate ja by som možno odporúčil tým daňovníkom nenechať si to podávanie daňových priznaní na poslednú chvíľu. Vyhnú sa tým jednak stresom, či už na pošte alebo na daňových úradoch a samozrejme vyhnú sa aj možným chybám v tlačive. Pavol Lukáčik, ďakujem za rozhovor a za návštevu štúdia.